Takže 58. v poradí je Šehrezáda Lakatošová. Odkiaľ? Laškovce. Laškovce? Laškovce, originál, priamo Laškovce. Z Laškovcov, môj Adolf je. Môj Adolf je z Laškovcov, hej, hej, hej. Nevedia, že či priamo, lebo tam nie sú ulice, že to je osada. No, 59. je Šehrezáda Kotlárová, Kotlárová, Kryšková Liesková. Počúvaj vás, Karoli. Moment, moment. Áno? Prečo ti to proste nepošlu e-mailom? Ale ty si myslíš, že ja mám kedy sa zapodievať e-mailom? No a vidíš už aj tak. Aha, som pri 60. menej z 80. Čo tu, bratu, ešte jedna vec. Karol, a so s tým zoznamom potom, co chceš robiť? To pôjdeš za nimi, hej, a co im povieš, že co? Toto je vašo dzecko, čo spýtaš, alebo co? No, ale predtým im zavolám. Aha. Hej, nepočul som, že by si si zapisoval k tým menám nejaké telefónne čísla. Hm? Aha. Aha. A nedalo by sa, prosím vás, keby ste mi to poslali e-mailom? Avari, ďakujem. Tak to vám veľmi pekne ďakujem, že ste mi to až teraz poradili. A pri 60. mene už viete, ako ma boli ruka? Aha, už mám krče. Á!